že dobrý deň prajem, dámy, milá páni. Ďakujem, že ste prišli na dnešné trošku možno netradičné predstavenie našich nových šeliem Mestské džungle, ako sme nazvali. Dnes vám predstavíme tri modely, ktoré majú naozaj veľký predpoklad na úspech. Prvým modelom bude Clio Grand Tour, ktorý teda už má trošku menšiu konkurenciu, ale to sa dozvieme. A vzhľadom aj na dizajn predpokladáme, že dokáže zaujať zákazníkov. Ďalším modelom bude už teda trošku ostrejšia verzia Clio GT a tým posledným, na ktorý verím tomu už vidím tie iskričky v očiach, a ktorý vás veľmi zaujíma, tak to bude Clio RS. A bez ďalších druhých slov odovzdávam teda slovo Martinovi Horvenčanu. Ďakujem pekne za slovo. Takže dovolte, aby som vás aj ja privítal tentokrát na tlačovej konferencii na takom netradičnom mieste, ktorým je zoologická záhrada a náš pavilón Chevy Renault. Tak ako už Janka spomínala, budeme dnes hovoriť o troch modeloch. Prvým je praktické rodinné vozidlo Clio Grand Tour, a druhým je šelmička Clio GT a tretím král šeliem Clio RS. Takže začneme Clio Grand Tour. Skôr ako si ho predstavíme, povieme si pár slov k tomu, ako sa predávali vozidlá segmentu B, čiže malé mestské vozidlá v Európe. Vidíme, že tento trh sa pohybuje v Európe ročne zhruba od 3,5 milióna vozidiel až po takmer 5 miliónov vozidiel. Tá tendencia v Európe je skôr klesajúca vzhľadom na ekonomickú situáciu. Samostatné kombi vozidlá v tomto segmente sa pohybujú medzi 4 až 6 % podielom. Ak sa pozrieme na predaje kombi modelov v Európe, tak vidíme, že tento trend je ešte klesajúcejší a predáva sa zhruba okolo od 300 tisíc vozidiel v roku 2008 až po nejakých 170 tisíc, 180 tisíc vozidiel v roku 2012. Clio Grand Tour, samozrejme generácia tretia Clio, si udržiavala dosť stabilný podiel na tomto trhu, ktorý osciloval medzi 16 až 20 % v Európe. Ak sa pozrieme na predaje na Slovensku, tak tu vidíme, že tento trh vozidiel predstavuje zhruba 3 až 4 tisíc vozidiel ročne a je relatívne stabilný na Slovensku. To predstavujú hlavní štyria výrobcovia, alebo štyri hlavné modely, okrem Clio Grand Tour je tu Škoda Fabia kombi, Seat Ibiza a bol tu Peugeot 207 SV. Clio Grand Tour si držalo na tomto segmente dobrý podiel. Za týchto 5 rokov, od roku 2008 do 2012, sme mali podiel na trhu zhruba 18% a celkovo sme predali 3072 vozidiel. Celkovo podiel kombíkov v segmente mestských vozidiel v segmente B predstavuje zhruba 17% v roku 2012. Takže vidíme, že oproti Európe, kde to bolo okolo 4 až 6%, je u nás ten podiel kombíkov o mnoho výraznejší. Na slovenskom trhu budeme mať pre Clio 4 kombi alebo Clio 4 Grand Tour dvoch hlavných konkurentov a tými je Škoda Fabia kombi a Seat Ibiza ST, pretože Peugeot 207 SV nemá nasledovníka u modelu 208. Samozrejme, naši dizajneri nenechali nič na náhodu a myslím si, že tak, jak si predstavíme za chvíľku Clio Grand Tour, budeme vidieť, že bude veľmi silným konkurentom pre tieto dva ďalšie modely na našom trhu. Môžeme začať dizajnom. Vlastne tento model bol od začiatku koncipovaný ako kombi vozidlo, bol vyvíjaný zároveň s Clio hatchback. Takže aj preto jeho proporcie sú naozaj nádherné. Toto je dôkaz toho, že kombi vozidlo nemusí byť len praktické a priestranné, ale môže byť aj naozaj krásne. Je samozrejme robené pod taktovkou šéfdesignera Lorenza van den Ackera a jeho predná časť nesie novú identitu značky Renault, čiže tak ako je to u hatchbacku aj pri tomto modeli, je to veľké logo na čiernom podklade, ktorý spája predné svetlomety. Zadná časť má väčší batožinový priestor oproti hatchbacku, preto sú aj tie proporcie také veľmi pekne vyvážené, predný a zadný predy sú zhruba v rovnakých dĺžkach. A čo je zaujímavé na tomto aute, je klesajúca strecha smerom dozadu a ich strešné nosiče, čo pridáva vozidlu dynamický zlad. Takisto dynamickému zladu pomáhajú aj hliníkové disky, ktoré môžu byť na výber buď 16-palcové alebo 17-palcové.
a takisto, čo na tomto vozidle veľmi pekné, sú čierne lakované stĺpiky, takže dojem z toho vozidla je ako keby išlo o presklený časť vozidla odpredu až po batožnový priestor. Čo sa týka dĺžky vozidla, je dlhé 4267 mm, čo je zhruba o 20 cm viac, ako je to pri verzii hatchback. Do výšky je o 3 mm menšie alebo nižšie, ako je to pri verzii hatchback, čiže 1445 mm. A čo sa týka vnútorných rozmerov, tie sú rovnaké. Jediný rozdiel je v tom, že vozidlo narástlo do výšky na zadných sedadlách o 15 mm na dĺžku 862 mm, čo určite ocenia pasažieri na zadných sedadlách. Samozrejme, jednou z hlavných priorít, prečo si zákazníci kupujú kombi verzie aut, je väčší batožinový priestor. To je prípad samozrejme aj Clio Grand Tour, ktorý je zhruba o 50% väčší oproti hatchbacku. Má 443 litrov, s tým, že časť tohto batožného priestoru je skrytá pod takým plátom v spodnej časti, ktorý skrýva 85 litrov priestor, kde je možné si ukryť nejaké cenné veci alebo veci, ktoré nechceme poškodiť ostatnými predmetmi v kufri. Tento batožný priestor je možné zväčšiť sklopením zadných sedadiel až na objem 1380 litrov a pre milovníkov domácich kutilov, ktorí nás navštevujú obchodné centrá napríklad nemenovaných severských spoločností, je možné si zložiť predné sedadlo spolujazdca a dať tu predmety dlhé až 2,5 metra. Už Clio hatchback, rovnako ako Clio Grand Tour, prišiel na trh s veľmi bohatou základnou výbavou. Sem patria LED-denné svetlomety, trojblík, elektrické ovládanie predných okien, tempomat s obmedzovačom rýchlosti, alebo napríklad asistent rozjazdu do kopca, alebo karta na miesto kľúča. Všetky tieto vymoženosti sú v základnej výbave už od verzie Authentic. Ale naviac prichádza Clio aj s výbavou, ktorá nie je ešte doteraz úplne štandardná v tomto segmente. Sem patrí napríklad automatická klimatizácia s meraním toxicity a s filtrom mikročastíc. Je tu svetelný a dažďový senzor, napríklad parkovacia kamera, ktorá je v kombinácii s dotykovou obrazovkou, kde je možné vidieť vlastne, čo sa nachádza za vozidlom, alebo systém Buzz Reflex v predných reproduktoroch, ktorý zlepšuje vykreslenie basových tónov pri počúvaní hudby. V ponuke sú dva multimediálne systémy, ktoré už poznáme. Hlavne teda ste mali zatiaľ možnosť vyskúšať si Medianow v ostatných modeloch Renault, ktorý spája funkcie rádia, prehrávania hudby z externých zdrojov, headsetu na telefonovanie a samozrejme navigáciu. A druhý multimediálny systém, ktorý je v ponuke na Clio Grand Tour, je systém R-Link, ktorý okrem týchto všetkých spomínaných funkcií je naviac prepojený s externým svetom cez internet a takisto je prepojený s vozidlom, aby si odovzdával informácie o jazde a potom mohol to jazdu vyhodnocovať. Takže tu je spomínaná navigácia TomTom Live. Ďalej sú tu spomínané vyhodnocovanie jazdy, kde vidíme, ako sme akcelerovali, ako sme správne preraďovali rýchlostné stupne, či sme dostatočne anticipovali brzdenie a podobne. A na základe toho potom je to tzv. Eco-coaching, kde systém poradí vodičovi, čo môže zlepšiť na to, aby jeho jazda bola ekologickejšia a ekonomickejšia a týmto spôsobom dokáže ušetriť palivo. Ďalej sú tu služby ako My Services, kde je možné si cez R-Link Store stiahnuť nejaké ďalšie aplikácie alebo si tu možno nastaviť rôzne zvuky motora cez systém R-Sound Effects. Samozrejme je možné stiahovať si aplikácie alebo aktualizovať si mapy nielen priamo z auta, ale je to možné aj pripojením na počítač doma. Čo sa bude skrývať pod kapotou Clio Grand Tour? Budú to tie isté motory, aké sme mali pri Clio hatchback, čiže dva benzínové motory. Základný je štvorválec s objemom 1,2 litra, 16 litrov s výkonom 75 konských síl, ktorý je relatívne ekologický a ekonomický, emituje 127 gramov CO2 na kilometr a jeho priemerná spotreba je 5,5 litra na 100 kilometrov. Potom je tu novinka Energy TC90, čo je trojválec
Košice, ktorý je ešte výraznejšie, ekologickejší, ekonomickejší, má emisiu, emituje len 105 gramov CO2 na kilometr a jeho priemerná spotreba je 4,5 litra na 100 kilometrov. A potom sú tu dva dieselové motory, ktoré takisto už poznáme, v podstate si ich nemusíme nejak veľmi prezentovať, DCI 75 a Energy DCI 90. Čo bude novinka, že v blízkej dobe príde aj motor 1.5 DCI s výkonom 90 konských síl, kombinovaný s automatickou dvojskokovou prevodovkou EDC. Čo sa týka podvozka, je to podvozok na tom istom základe, ako je to pri hatchbacku, čiže vpredu naprava McPherson, vzadu torzná priečka. A rozdielom je to, že je vpredu tuhší stabilizátor a vzadu je tuhosť pružín zhruba o 10% vyššia. Tento model sa bude vyrábať v tureckej fabrike v meste Bursa, tak ako aj jeho predchodca. Čo sa týka modulového radu a cien na Slovensku, tak Clio Grand Tour bude mať o 600 eur vyššiu cenu, ako je verzia hatchback. A tým pádom jeho prvá cena bude 9790 eur s motorom 1,2 litra, 16,75 konských síl. Čo sa týka ponuky motorov, tá je rovnaká ako na hatchbacku, čiže na verzii Authentic dva základné motory, na verzii Expresson všetky 4 motorizácie, benzínové a dieselové, a na verzii Dynamic 3 motorizácie, dve benzínové a tá silnejšia dieselová. Čo je určite pozitívna správa pre našich zákazníkov je, že tak ako aj ostatné modely, aj Clio Grand Tour bude profitovať z 5-ročnej záruky a do najazdenia 100 000 km. No a tu už prichádza na rád prvá šelmička, a to je Clio GT. Clio GT nesie prvky, ktoré sú totožné, niektoré prvky, ktoré sú totožné s Clio RS. Takže jednoznačne je cítiť v jeho dizajne, exteriéru a interiéru, prácu inžinierov z spoločnosti Renault Sport Technologies. Čo sa týka dizajnu, tak predná časť je typická športovým nárazníkom, ktorý je podobný s RS-om, ktorý má veľké nasávanie do chladiča a LED-dené svietenie v spodnej časti. A takisto je špecifickým znakom GT pod logom Renault. Čo sa týka zadnej časti, je tu špecifický zadný nárazník, dvojitá koncovka výfuku, toto je tento zadný spoiler a opäť znak GT na zadnej časti alebo na piatých dverách. Z boku v jeho dynamike pomáhajú hliníkové disky, ktoré sú špecifické pre túto verziu a sú to 17-palcové hliníkové disky GT a taktiež je zvláštny týmito ocelovo sivými prvkami doplnkov, ako sú spätné zrkadlá alebo bočné lišty. Keď si sadneme do kabiny vozidla, takisto tu cítime športovú atmosféru, sú tu športové sedadlá s lepším bočným vedením, niektoré prvky dizajnu v tej celosivej farbe a nachádzame tu aj ďalšie prvky, ktoré sú špecifické pre verziu GT a sú podobné s verziou RS. A to je napríklad automatická prevodovka EDC, ktorá má pádla na ovládanie alebo teda radenie rýchlosti pod volantom. Je tu systém R-Link, ktorý je kombinovaný aj s RS monitorom, alebo teda môže byť v opcii aj RS monitor, nasledovanie telemetrie, jazdy, je tu automatická klimatizácia a všetky ostatné prvky, ktoré slúžia na komfort jazdy. Čo sa týka motora, tento model bude poháňaný novým motorom s objemom 1,2 litra, je to preplňovaný benzín s výkonom 120 konských síl a tento je kombinovaný s automatickou dvojspojkovou prevodovkou EDC so spomínaným možnosťou ovládania a radenia pod volantom pádlami. Čo je špecifikum tohto auta je, že nielenže je veľmi výkonný ten motor, ale je aj veľmi ekologický a ekonomický. Emituje len 120 gramov CO2 na kilometr a jeho priemerná spotreba je neuveriteľných 5,2 litra na 100 kilometrov. Jeho výkon 88 kW alebo 120 koní dosahuje pri 4900 otáčkach za minútu a maximálny krútiací moment 110 Nm pri 2000 otáčkach za minútu. Tento motor dokáže zrýchliť z 0 na 100 km za hodinu za 9,4 sekundy a maximálna rýchlosť je 199 km za hodinu. A tento model sa bude na slovenskom trhu predávať za 15 190 eur. A takisto ako všetky moduly Renault bude mať taktiež 5-ročnú záruku alebo do najazdenia 100 000 km.
Takže práve sme mali možnosť vidieť produktový film, ktorý nám už uviedol Clio RS. Vidíme, že, alebo teda mali si tam možnosť vidieť, že história Renaultu v oblasti výkonných a športových vozidiel je naozaj vynikajúca. A takisto na týchto skúsenostiach bude stavať aj nové Clio RS. Ešte skôr, ako si ho predstavíme, povieme si niečo k výsledkom predajov v segmente Hot Hatch, čiže malých športových automobilov v Európe. Vidíme, že tento segment sa mu dobre darilo v Európe, vlastne od roku 2009 sa predaje zvýšili zhruba o 50% do roku 2011, ale potom s príchodom krízy tento kles, tento segment trošku klesol. Ale ešte čo sa týka toho tých európskych predajov Clio RS dosiahlo podiel na tomto segmente zhruba 17%, takže je to silný hráč v segmente Hot Hatch v Európe. Ak sa pozrieme na predaje na Slovensku, tu nás sú bohužiaľ predaje výrazne skromnejšie ako v Európe, asi vzhľadom na ekonomickú situáciu obyvateľstva, ale čo nás teší je, že predaje postupne rastú. Na týchto troch modeloch sme na Slovensku predali v roku 2010 15 vozidiel a v roku 2012 bol takmer dvojnásobok 25 vozidiel. Ale čo nás teší najviac, sú veľmi pozitívne odozvy tak z vašej strany, pokiaľ na týchto vozidlách jazdíte, tak aj zo strany zákazníkov, ktorí si ich reálne kúpili, a takisto si kupujú aj jazdené vozidla zo zahraničia, čiže reálne tu tých aut jazdí viac. Už Clio 3 RS bolo známe tým, že bolo veľmi všestranné, bolo použiteľné tak pre každodenné jazdenie v meste, takisto bolo vynikajúce a výkonné na závodných tratiach a bolo použiteľné aj na cestách mimo mesta. Takže keď sme sa rozprávali s produktovým manažerom z Paríža a hovoril nám, že nové Clio 4 RS bude ešte lepšie, ešte výkonnejšie, tak už sme si hovorili, že v čom by ešte mohlo byť lepšie. A to hlavné slovo, ktoré ho charakterizuje, je slovo všestrannosť. Takže tá všestrannosť je ešte lepšia a ešte viac sa zvyšla jeho výkonnosť vo všetkých oblastiach, hlavne v oblasti komfortu, že na tej dlhé trate je to vozidlo ešte komfortnejšie a príjemnejšie. Samozrejme, nie je to na úkor výkonu na závodných tratiach, ako si budeme prezentovať za chvíľočku. Takže toto vozidlo cieľom bolo, aby čo najviac tých skúseností, ktoré sme získali v motošporte, hlavne vo Formule 1, sa prenieslo aj do DNA tohto modelu. Je to viac ako v akýkoľvek ostatný modelu, ktoré sme doteraz mali. A tie hlavné inšpirácie, ktoré ovplyvnili vývoj tohto modelu, boli motor 1.6 turbo, čiže príkladom downsizingu spoločnosti Renault, alebo tá všeobecne, ktorý teraz je trendom. Ďalej je to automatická dvojspojková prevodovka EDC s radením pod volantom, čo je takisto inšpirované Formulou 1. Ďalej telemetria vo vozidle a nový systém launch control, ktorý slúži na to, aby sa dokázal ten odpich zo stoja vlastne pri štarte, aby bol ten odpich čo najrychlejší. Takisto to zrýchlenie, takisto je to inšpirované Formulou 1. Čo sa týka konkurentov na Slovensku aj v Európe, vidíme, že tento segment je oveľa viac konkurovaný, ako je to v prípade verzii kombi. Je tu 9 hlavných konkurentov, ale vieme, že Clio 3 RS bolo kráľom v tomto segmente a sme presvedčení o tom, že túto pozíciu si zachová aj Clio 4 RS. Čomu k tomu bude slúžiť? Určite dizajn, ktorý je veľmi krásny. Na rozdiel možno od Clio 3 RS, ten rozdiel nie je až taký výrazný, ako bol oproti obyčajnému hatchbacku, pretože teraz už vozidlo z karoséria, ktorá je použitá vlastne už na vozidle klasickom Clio 4 hatchback, je veľmi dynamická, má rozšírené blatníky a tak ďalej, čiže tie úpravy neboli potrebné až také výrazné, aby to auto vyzeralo tak športové, ako vyzerá. Hlavné, čo bolo treba spraviť, bolo v prednej časti, sa pridala lišta F1 do nárazníka a hledené svetlomety. Takisto je špecifické svojim logom RS pod logom Renault. V zadnej časti má špeciálne vynutý difúzor, ktorý vytvára prítlak oproti Clio 3, alebo teda pardon, Clio hatchback klasickému 80% väčší prítlak a ďalších 20% mu pridáva vlastne horný spoiler a takisto tu vidíme dva výfuky. Čo sa týka bočného pohľadu, tak tento model môže mať dva druhy hliníkových diskov, buď klasické
RS disky 17 palcové strieborné, alebo v prípade paku CAP 18 palcové hliníkové disky. A tu je spomínaná informácia o tom prítlaku, že zlepšila sa všetky tieto prvky, čo sme spomínali, difúzor a spoiler, neslúžia len ako dizajnové prvky, že sú naozaj veľmi pekné, ale naviac naozaj pomáhajú aerodynamike vozidla. Ak sa sadneme do kabiny, vyžaruje z nej vyslovene športový duch, tu značkové RS sedadla, škrupinové, takže naozaj veľmi dobré bočné vedenie. Celý ten dizajn je v čiernom prevedení a sú tu všetky prvky tak komfortu, ako aj športové prvky, ktoré nám budú zlepšovať jazdné vlastnosti vozidla, čiže spomínané ovládanie radenia padlami pod volantom, RS monitor, R-Link, automatická klimatizácia a tak ďalej, všetko si to predstavíme. Určite jedna z najdôležitejších vecí na tomto Clio RS, čo je srdcom tohto vozidla, je jeho motor. Takže ako som spomínal, je tu preponovaný benzínový motor s objemom 1,6 litra a doplnený turbodúchadlom a výkon tohto motora je 200 konských síl. Tento výkon 147 kW 200 konských síl je dosiahnutý pri 6000 otáčkach za minútu a krútiaci moment 240 Nm je od 1750 otáčok až po takmer 6000 otáčok. Práve sme spomínali na začiatku tú všestrannosť, tak tento motor je neuveriteľne nielen výkonný, ale neuveriteľne ekonomický aj ekologický, lebo emituje len 144 g na kilometr, čo by výkonne 200 koní je naozaj fantastický výsledok a jeho priemerná spotreba je len 6,3 litra, čo je zhruba o 2 litre menej, ako to bolo u jeho predchodcu. Takže sa z toho stáva naozaj auto na každodenné použitie, bez problémov, že nie je problém s obrovskou, nejakou vysokou spotrebou. Spomínali sme, že tu viacero vecí, ktoré sú inšpirované Formulou 1, sem patrí downsizing, čiže z pôvodného 2-litrového atmosférického motoru sme prešli na turbomotor s výkonom, alebo teraz objemom 1,6 litra so zachovaným 200-konovým výkonom. Je tu dvojité variabilné časovanie ventilov, priame vstrekovanie, optimalizované spalovanie, nízke trenie, je tu turbodúchadlo s malou zotrvačnosťou, použitý je tu systém Energy Smart Management, čiže využitie, rekuperácia brzdovej energie a zlepšený termálny management. Spomínal som turbo s nízkou zotrvačnosťou, takisto je tu optimalizované sacie a výfukové potrubie, je tu vylepšený zvuk motora, to je určite jedna z tých silných stránok, ktoré možno budete cítiť najviac pri ako prvý dojem, keď do vozidla sadnete. A je to vďaka soundpipe, čiže zvukovému potrubiu, ktoré sa nachádza v priestore motora a prenáša zvuk od výfuku do kabíny vozidla. A podľa toho, jak je nastavený režim na RS Drive, teda systém, ktorý si o chvíľočku predstavíme, tak sa prenáša viac alebo menej tohto zvuku do kabíny vozidla. Spomínali sme automatickú prevodovku dvojspojkovú EDC, ktorá je tiež veľmi dôležitá pri tomto modeli, pretože má veľmi hladké a rýchle radenie. Môžeme vidieť, že toto radenie môže byť rýchle podľa toho tiež, ako je nastavený režim na RS Drive tlačidle. Určite silnou stránkou tohto modela je aj jeho podvozok, tak ako to bolo už aj pri Clio 3 RS. Ten je založený na rovnakých princípoch, opäť McPherson vpredu, torz na priečka vzadu, ale čo je tu naviac, sú hydraulické dorazy. Vlastne je to technológia, ktorá sa používa už asi zhruba 10 rokov v rally a je to niečo, určite to poznáte, ako keby boli dva tlmiče v jednom, jeden tlmič v druhom a tieto hydraulické dorazy vlastne nahrádzajú klasické gumové dorazy a pomáhajú vyrovnávať nerovnosti, ktoré sú v inej frekvencii, ako by to robili veľké tlmiče a pomáhajú k tomu, aby vozidlo mohlo mať dobre držanie na ceste vo veľkých rýchlostiach a zároveň dokázalo vyrovnávať nerovnosti. Takže to vozidlo je nielen má vynikajúce jazdné vlastnosti v zákrutách, ale naviac je aj pohodlné a tým pádom je vhodné aj na dlhé cesty, ako sme spomínali tú všestrannosť. Takisto má toto vozidlo elektronický diferenciál, ten funguje tým spôsobom, že v prípade, že v zákrute vodič pridá silno plyn, tak má vozidlo bežne tendenciu, že vnútorné koleso tým, že je nadľahčené, alebo teda odľahčené, má tendenciu prešmikovať a tento elektronický diferenciál
urobiť to, že toto predné ľavé, alebo teda predné vnútorné koleso pribrzdí, a to robí na základe toho, že sa merajú rýchlosti točenia predných a zadných kolies, a ako náhle sa rozozná, že zadné kolesa sa točia výrazne pomalšie ako predné, tak sa pribrzdí to predné koleso, aby tá trakcia bola čo najlepšia. Čo sa týka brzdového systému, je veľmi výkonný. Vpredu sú použité brzdové kotúče s priemerom 320 mm, čo je najväčší priemer, aký sa v spoločnosti Renault našim modelov ponúka. Tento istý, takéto istý rozmer kotúčov aj na Lagune V6, Lagune Coupé. Pre milovníkov naozaj závodnej jazdy je v ponuke aj podvozok Cup. Ten je ešte oproti klasickému športovému podvozku znížený o 3 mm. Má ešte väčšiu tuhosť pružin vpredu o 27% zadu o 20% a je kombinovaný s červenými brzdovými strmeňmi. A tu na už je spomínaný modul RS Drive. Ten má 3 režimy a ovplyvňuje 4 vlastnosti vozidla. V režime normál, alebo teda všeobecne tie 4 veci, ktoré ovplyvňuje, je mapovanie plynového pedálu, ESP, riadenie a rýchlosť radenia rýchlosti. Čiže v tom klasickom, normálnom, štandardnom režime všetky tieto vlastnosti fungujú štandardne, čiže mapovanie pedálu je štandardné, ESP funguje takisto tak, aby reagovalo na všetky malé vznikajúce šmyky, aby tá jazda bola čo najbezpečnejšia. Riadenie je mekšie a radenie je rýchlosťou 200 milisekúnd. V prípade prepnutia na režim šport už plynový pedál reaguje rýchlejšie. Je tu ESP nastavenie v móde šport, čiže už dovolí malé šmyky skôr ako zareaguje. Čo sa týka riadenia, to už je tvrdšie a riadenie rýchlosti je rýchlosťou 170 milisekúnd. A potom je tu model Race. V tomto prípade je plynový pedál reaguje naozaj okamžite, s okamžitou odozvou. ESP je úplne vypnuté, športové riadenie a riadenie je veľmi, veľmi rýchle, 150 milisekúnd, čo je na úrovni naozaj konkurenčných GT modelov. A tu na je novinka na modeli Renault Clio Sport a to je Launch Control. Je to fantastická funkcia na rozbeh na semaforoch. Žartujem, v žiadnom prípade sa to neodporúča používať v meste, ale len na okruhoch. Tento systém funguje takým spôsobom, že stlačíte ľavou nohou brzdu, aj keď teda je to automat, čiže by sa ľavou nohou brzda nemala stlačiť, ale v tomto prípade sa to môže. Obidve pádla pritiahnete k sebe na volante, stlačíte plný plyn a potom sa prudko uvoľní brzda a tým pádom auto vyštartuje a všetko je v režime nastavené tak, aby tá trakcia bola čo najlepšia, aby ten rozbeh bol čo najrychlejší. Teraz si môžeme pustiť krátky film, ktorý nám to ukazuje, ako to funguje. Tak dynamické možno nevyzerá, ale v skutočnosti to funguje vynikajúco. Dobrý zvuk. No a ďalšou už osvedčenou funkciou na Clio RS je RS Monitor, čiže je to vlastne telemetria, ktorá nám meria všetky podstatné informácie o stave vozidla, ako je využitie kľúčiaceho momentu, výkon motora, ako je teplota, spojky, oleja, všetky zrýchlenia, napríklad aj tak, ako, akým spôsobom využívam vlastne svoj krútiací moment, aké mám zrýchlenia pri rôznych dĺžkach trati od 0 do 400 a podobne. Takisto ukazuje vlastne preťaženie vo vozidle vo všetkých smeroch a využitie brzd, takisto využitie trakcie. A čo je novinkou na tomto systéme, je, že je možné natiahnuť si do tohto
RES monitora rôzne trate a potom sledovať, ako sa mi darí v jednotlivých úsekoch týchto trati alebo v celkovom čase. No a potom dôležitou informáciou a novinkou pre milovníkov športovej jazdy je to, že všetky tieto informácie zo svojich jazd si môže stiahnuť na USB kľúč a dať to do svojho počítača, kde si to môže vyhodnotiť a takisto to môže šerovať so svojimi ostatnými kamarátmi z skupiny Renault Sport. Samozrejme, čo týka bezpečnosti, maximálne možné výsledky, ktoré máme takisto v aktívnej, ako aj pasívnej bezpečnosti. Vieme, že Clio Hatch získal titul najlepšieho mini auta, super mini v testoch Euro NCAP, v crash testoch, kde dosiahlo najlepší výsledok 5 hviezdičiek. Čo sa týka výroby, tak toto vozidlo je jediné vozidlo, ktoré sa vyrába ručne v spoločnosti Renault a je to vo fabrike Dieppe, kde sa vyrábali všetky športové vozidlá na začiatku Alpine a potom ostatné vynikajúce pretekárske auta zo skupiny Renault Sport. A čo sa týka cien na Slovensku 2290 eur, samozrejme sú tam aj možnosti a nejaké opcie a čo sa týka záruky, tá bude taká istá ako na všetkých modeloch, osobných modeloch Renault, čiže 5 rokov a 100 000 km. Toľko v krátkosti k predstavení týchto troch modelov a nech sa páči, máte nejaké otázky, tak mám k dispozícii. Ja predpokladám, že tých otázok bude veľa. Kto začne prvý, nech sa páči. Ten launch control funguje v automatickom režime alebo v manuálnom alebo v oboje? A ten funguje čisto v manuálnom režime. Tak, manuálnom. U GTčka tam, aké zmeny tam prebehli na podvozku oproti klasickému Clio? Alebo udiali sa nejaké vlastne, nejaké naladenie? Áno, ten podvozok je tukší. Vlastne je skrátka je tukší, je tak upravený, aby tá jazda bola športovejšia a lepšie držalo záchvita a podobne. A GTčko bude mať len dvojspojkovú prevodovku? Áno, iba dvojspojkovú. Clio GT kombi bude aj na Slovensku? Uvažujeme nad tým. Zatiaľ nie je, ale uvažujeme nad tým, že musíme naozaj predebatovať, aký je predajný potenciál a podľa toho to zvážime, či áno alebo nie. Prvého zákazníka máme tam vzadu, takže... Ktorý je ten šťastný vec? Ruka hore. Ruka hore bude až, keď ho kúpi. Aký je prípadok za ten kapový podvozok? 1600 eur. Ja sa idem na ten bordový model spýtať, tak poprosím Janku, aby sa predliekla na stresu. Bol to for, mala byť ešte žltá kravata. Ja som mal aj žltú kravatu a zistil som, že mi niekto schoval batoh, ktorý som mal plná podstavičko, že asi niekde. A žltá kravata sa nekonala. Či pri odhade predaja, to kombinézie, ste zohľadňovali aj to, že príde Captur, ktorý konkurencie, ktorý bude nahrádzať aj kombiverzi. Alebo či ten bude žiť svojím životom a toto je odhad kombiverzi? Myslím, že bude žiť skôr svojím životom. To bude také vozidlo skôr dizajnu SUV, takže nemyslím, že je to úplne tá istá klientela. Aj keď určite niektorí zákazníci budú uvažovať, či to alebo to, ale toto je vyslovene verzia kombi, ktorá má veľký batožinový priestor, je určená možno viac pre rodiny, ktoré potrebujú prenášať viacej veci. A ten Captur bude skôr také imidžovejšie auto s menším batožinovým priestorom. Tá jedna dvojka motor bude aj v GT-čkovom Clio, alebo vyslovene existuje len táto jedna kombinácia? Nie, bude len v GT-čkovom Clio. Keď tie farby, tak aké budú farby pri GT-čku v ponuke a nedostane RS-ko náhodou niekedy ani Ukrink, ale to je dôležené len pre kapové predkárske. Nemám takú informáciu, že by to bolo v pláne týchto bežných komerčných alebo teda tak predávaných bežným zákazníkom a čo sa týka farieb, tak Clio GT má v ponuke 4 farby a špecifickú bielu čiernu a čo je špecifická farba na Clio GT je táto modrá malt. Launch control je vyslovene určený len pre RS-ko, hej? Áno. Ďalší zákazník. Ešte máme nejaké otázky? Nie?
Takže vám pekne vám ďakujem za vašu účasť, za vašu pozornosť a za vaše otázky. Samozrejme, keď máte ďalšie, tak kľudne sa môžete pýtať aj naďalej.